Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a tentokrát to video zo Subway Surfers. Ako už vidíte, kúpil som si novú postavu, Lucy, tak ideme za ňu vyskúšať pár hier. Plánujem z tejto hry natočiť trošku dlhšiu sériu, než ako z PewDiePie Tuber Simulator. A potom aj z tejto hry urobiť taký gameplay, dalo by sa povedať. No a teraz prebieha taká akcia, že môžete získať double jump. Takže kto má túto hru a ešte o tom nevie, tak nech zapína mobil. Pretože je to super akcia, nemusíte mať topánky a môžete robiť double jumpy. Niečo ako s topánkami. Je to dobré, už som si to aj vyskúšal a dá sa s tým preskočiť veľa vecí. Ale samozrejme musíte mať aj dobrý odhad. Plánoval by som sériu z Clash Royale, ale samozrejme si ho musím najprv naučiť, pretože ju ešte neviem tak dobre. Samozrejme učím sa aj na YouTube. Dúfam, že trafím dobrú komunitu. A prosím vás, napíšte mi do komentárov, aké dlhé mám točiť videá, či krátke, či dlhé. Takže potom viem, aké chcete videá a môžem ich potom tak natočiť. A vidíte, toto je ten double jump. O, teraz som to nevyužil až tak dobre, ale to bol ten double jump. Môžete urobiť ten double jump, takže keď neviete, tak zapínajte mobil. Máme si ešte jednu hru. Tak to bola rýchla hra, dáme si ešte jednu. Chcem prekonať svoje terajšie skóre v top rane. Pretože ja nehrám na odomýkanie postavy, ja hrám na to, aby som bol veľmi vysoko v top rane. Som práve teraz v bronze, nie som v silvere, som v bronze, v top rane. A tak. No. Čo by som vám ešte k tomu povedal? Asi už nič. A dúfam, že ma nebudete môcť v komentároch hejtovať. No. Učím sa na YouTube. Učím sa. Nechválim sa. Učím sa na YouTube. Tak dúfam, že ma nebudete hejtovať. Keby som urobil nejakú chybu, tak pripomeňte, ale nehejtujte, prosím vás. Tak ešte túto hru dohráme a uvidíme. Ten gameplay to uvidím ešte, ako sa mi bude chcieť. A asi už to je všetko v tomto videu. Už si otvoríme bedňu, peniaze, samozrejme, ako vždycky. Koľko? 500. Tak, lúčim sa s vami.